Já vás tady zdravím. Ahoj. Ahoj Milane. Ahoj Zuzko, nebo teda správně by to mělo být dle etikety. Ahoj Zuzko, ahoj Milane. Ahoj Pečko. Ahoj. My budeme mít takový asi hodně neformální rozhovor. Já představím Milana jako asi největší osobnost české a asi slovenské marketingové scény, přestože se nenazývá markeťákem. Skrytá osobnost. Skrytá osobnost, ale jeho teda marketingový trojúhelník je známý v mnoha zákoutích nejenom České republiky. Zuzka, jeho úžasná tvořivá žena, která ale tedy není jenom za ženu Milana, ale za tvořivou bytost, která teď společně s Milanem dělají na jejich projektu Stage of Mars. Jmenuje se to pořád? On Mars. On Mars. No, já jsem prostě s tou angličtinou a předložkou vždycky blbě. Ale jmenovalo se to úplně jinak, ale jste to přeměnili. Takže se to jmenovalo Primal Stage. Jo. Presne tak. A my se dneska budeme povídat nejenom o tom, jaké chceme Česko, ale asi touhletou otázkou začnu a nechám vám slovo. A jako manželé věřím, že si dokážete rozdat karty tak, že budete vidět, to třeba začít. No, tak vidíš, tak karty sú rozdané. Česko, jaké chceš Česko? Kostky sú vržené. Si myslím, že to nie je iba Česko, teda v našom prípade určite aj Slovensko a ideálne aj všetko ostatné. Aké chceš Česko? Podľa mňa, ja som nad tým rozmýšľal, lebo však ten názov, my sa veľa o tom bavili a spolu to nejak tvorili. Som chcel menej dôležité Česko aj Slovensko a si myslím, že čo sa ukázalo aj v tom, čo sa mne ukazuje teda, je, že tá osobná dôležitosť vlastne začína byť taká trochu smiešná, hej, že taký návrat možno k tomu, k ľuďom, a teraz to hovorím hlavne aj cez seba, hej. Jak si povedal, že som ten marketer, nemarketer, tak ja som tiež bol strašne dôležitý vždy a v podstate to ma strašne prestalo baviť, aj vďaka žene, aj vďaka tomu, že pracujeme, aj vďaka rôznym ako keby veciam. A tak ten COVID to ešte tak pekne posunul, že mám pocit, že tí, čo chcú byť dôležití, tak dostali na držku strašné. Čiže ja by som... Myslíš, že všichni, kdo chtěli být důležitý, dostali na držku? No myslím si, že museli si to znovu buď vynútiť, alebo proste, že také, že neviem, ja to teraz tak nazývam, že by som chcel taký, že svet bez guruov. No, že mi prišlo, že už by to malo byť viac o nás a nie o jednom. A to som tým vlastne myslel, že sa ukázalo, že aj tie vlády, aj tí lídri, aj títo všetci osvietení, že proste si to budú musia vynúcovať silou, alebo to nefunguje. A to je zajímavý, to teda rovnou na Zuzku, protože já myslím, že důležitost dost definuje chlapy. Jo? Že jako když vnímám ten korporátní svět, vnímám lídry, jak říká Milan, kromě toho teda, že opravdu důležitý seš, protože jméno, jaké chceš Česko, vzniklo díky tobě, že se takhle nemenovalo, jo? Takže a diváci ví. Ale já taky pocitoval hodně důležitost, občas se mi to stává, ale dělám si to takovou už jako legraci, říkám, víš, kdo já jsem. To jak to říkají, víš, kdo já jsem, ty lidi, že jo. A pod mě nevědí ani oni, kdo jsou sami, že jo. A říkají tomu druhým, víš, kdo já jsem. A samozřejmě Silva a ženy v mém okolí, ve firmě mě hodně ovlivňovaly. A já jsem se víc obrátil sám do sebe. Jak se ti to podařilo, nebo jak se to daří ženám, že třeba nemají takovou potřebu té důležitosti. A třeba Milanovi si dala to zrcadlo, že i k tomu došel. No, kde začať, že? Ja možno odpoviem najprv na tú prvú otázku. A ja sa možno k tejto dostanem potom. Že aké chcem Česko, alebo Československo, alebo svet. A ja som zistila, že vlastne ja nemám problém s Českom a so Slovenskom, aké je teraz, alebo so svetom. A že vlastne mám pocit, že ono sa nemôže zmeniť. Ono vlastne, moje prianie, že by mohlo byť, ja neviem, zelenšie, alebo nejaké, že vlastne nič sa nezmení. Ale ja som zistila, že vlastne všetko sa mení na základe ľudí. Že v podstate, keď sa zmenia ľudia, tak sa zmení to, aký je svet, hej? Zmení sa to, ako robíme veci, aké veci robíme a zmení sa vo finále, aká tá krajina bude, alebo aký ten svet bude. A ja si to uvedomujem cez seba, že v podstate ja môžem zmeniť len seba. A tým, že zmením seba, tak vlastne tým sa začne meniť všetko v mojom okolí a tým sa začne meniť ten môj svet alebo tá moja realita a vlastne sa mení všetko. Takže vlastne na otázku, aké by som chcela Česko, alebo čo by som zmenila, bolo Česko lepšie,
tak by som určite začala v ľuďoch. A to takým spôsobom, že by som si prijala viac slobodných a zodpovedných ľudí. A teraz ono to znie trošku ako klišé, ale ja hovorím o tej skutočnej osobnej zodpovednosti za svoj život, za svoje zdravie, za proste svoju radosť, za svoj úspech. A o svojej osobnej slobode vedieť, že v akomkoľvek momente, nech sa mi akokoľvek nepáči, čo sa okolo mňa deje, ja si tam môžem vytiahnuť to, čo ma baví. Ja si môžem vytiahnuť proste a sústrediť sa len na to pekné, len na to, čo mi robí dobre. Takže ja si myslím, že keby, a to vlastne robíme, že umožňujeme ľuďom, aby toto v sebe našli, aby sa toto dialo, aby sme ich k tomu inšpirovali. Hľadať v sebe osobnú slobodu, osobnú zodpovednosť. A keby sa toto podarilo vo viacerých ľudí prebudiť, tak ja si myslím, že to Česko sa zmení. Zmení sa Slovensko, zmení sa svet a nemusíme sa zaoberať tými problémami, ktorými sa zaoberáme. No, můžu se ptat, to je krásný a potom se budeme bavit o tom, co tvoříte, protože to, co tvoříte Mars teda, jo, tak je úžasný. Ale samozřejmě mnoho lidí, kteří už tvoří, tak samozřejmě už tvoří. Ale co si myslíte, chcete začít, je vlastně to, co vás dovedlo k tomu, že jste doopravdy zodpovědný sám za sebe. A že zároveň třeba nemáte ten strach, protože někdo by mohl říct, hele, já jsem zodpovědný a tak budu prostě naučkuju se a OK, je to legitimní a budu nosit roušky, ale budu to vyžadovat po ostatních a budu je tlačit. Jakým způsobem udělat to, že ale já jsem zodpovědný a zároveň respektující? A kde to vzniklo ve vás? Kde začalo to semínko ve vás kvést nebo růst? Ty si povedal, že nemáme strach zase za seba. Ja si nemyslím, že to nie je o tom nemať strach. Ja mám strach. Aj v podstate veľakrát sme boli vychovaní, aj vedení, a to súvisí aj s tým svetom gurov, takže vlastne tá zodpovednosť je u niekoho iného. Proste môj otec mi povie, jak to má byť, môj učiteľ mi povie, jak to má byť, môj guru mi povie, jak to má byť, môj šéf mi povie, jak to má byť, v novinách mi povedia, jak to má byť a ja vlastne nemusím, lebo tým, že sa bojím, alebo niečo nemám, tak je to strašne komfortné na jednej strane, na druhej strane vlastne ten život je potom taký vlastne nie je úplne tvoj. A tú zodpovednosť, lebo ty vlastne nemáš tú zodpovednosť. A po nás zobrať si tú zodpovednosť je že až ako niektorým to desivý proces pre mňa, pretože ty vlastne musíš najprv si uvedomiť, že to vlastne dávaš na niekoho iného, a myslím, že to je každodenná práca, že to není, že tak teraz už som zodpovedný sám za seba a už viem, proste pre mňa to je normálne od rána do večera stále sa vracať a uvedomovať si to a vlastne rozmýšľať, prečo toto sa mi stalo a prečo to nemám pod kontrolou. A to povedala vlastne Zuzka, že lebo ty si to neurobil, hej, ty sám. Prečo ma nasral niekto, prečo som hen tam nezarobil, prečo a my sme naučení povedať, pretože oni. No. A koukáme a vidíme, že tie 3 prsty zase směřují na nás. No a ja som si to napríklad uvedomil aj vďaka svojej práci, že ty si hovoril ten marketing a tiež som bol ten, čo mal nadiktovať druhým, jak to bude. A proste ja to teraz mám s tým trochu aj veľký problém, hej, lebo stále to je odo mňa očakávané niekedy. A tým, jak sa posúvam po tejto ceste, ak po nej kráčame proste spoločne, tak je to vždycky o tom, že že som to urobil zle. Jakože si jako vnucoval. A vlastne preto vznikol aj ten trojuholník, pretože on v podstate prizýva do procesu toho, pre koho to je. Pretože mi sa stávalo to, že som niekde prišiel, povedal som tak, toto je ono, to je ten super nápad a odletel som preč a zrazu oni, že mi volali, že ty kým si tu bol, tak to bolo dobré a teraz čo máme robiť? A ja neviem, tak a že vlastne oni tú zodpovednosť dávali na mňa. Jasne. Ja som to využíval, v podstate to je dobré, to je ego, ne? Hej, no určite si dodával povedz nám, ty zaplatíme, či priletíš a tak ďalej, ale vlastne som nič nevytváral. Pretože to je vlastne nefunkčné, to je ten taký, preto som hovoril o tom dôležitosť guru a tak ďalej a vlastne tá zodpovednosť je pre mňa aj v tomto, že stále na to dávať pozor, lebo ja som tak naprogramovaný z toho, jak to funguje proste 40 rokov v mojom živote. Takže odpoviem, jednoducho nie je to, že sme to našli, alebo ja, že som to našiel, je to, že každý deň od rána do večera to sa snažím sledovať. Ja možno na to rovno nadviažem, pretože ty si sa pýtal, ako som umožnila teda nechať Milana žiariť a vlastne byť tam nejak v tej roli, v ktorej som. Tak ona to bola vlastne tiež tá moja osobná zodpovednosť. Že ja som vlastne veľmi aktívny človek, ktorý miluje prácu, miluje proste život. Tak si dala balet, že jo? Ja som robila modernú gymnastiku, hej, potom som tancovala v divadle, proste stále niečo, ako strašne veľa vecí.
A ja milujem žiť a ja milujem, keď sa proste tie veci dejú. A ja som mala tendenciu aj po deťoch vlastne stále ako fičať. Proste, aby to stále išlo, odsýpalo. A my sme vlastne len také dva individualisti a každý si proste ide to svoje, hej. A ja som zrazu zistila, že mňa to neskutočne unavovalo a že vlastne my sme si nepomáhali, pretože on si išiel svoje, ja som si išla svoje, na plné obrátky a teraz sme boli z toho vyčerpaní. Doma to proste ako bolo náročné, pretože zrazu... A ja som začala pracovať sama so sebou. A začala som pracovať vlastne s tým, aký ja mám napríklad problém. Aký mám problém tu, aký mám problém v práci, proste čo sa mi nepáči. A začala som hľadať odpoveď, čo to v skutočnosti vo mne robí, čo to vyvoláva, že mne sa niečo nepáči. Prečo mám v živote niečo, čo sa mi nepáči? Prečo môj život nie je o veciach, ktoré sa mi páčia? A vlastne zase som len vstúpila do tej svojej zodpovednosti a vlastne zistila som, že môžem si povedať aj o svojej slobode, hej. Že si môžem v akomkoľvek momente povedať toto áno, toto nie. A vlastne cez seba si myslím, to už môžu povedať potom Milan, som možno začala inšpirovať Milana. Hej? Že vlastne ja som ale začala u seba, ja som nezačala riešiť jeho. Alebo začala riešiť proste, čo sa mi nepáči, alebo čo by som chcela meniť. Ale aj to som robila, že? Aj to som robila, ale proste tá práca môže vzniknúť len tu. To je spojená nádoba. Hej. Takže nejdřív tady. Já mám takovou teorii, ani jsem ji teda nenašel já, nebo myslím si, že mi ji řekla Silva, ale mně připadá funkční, že muž pokud materiálně zajistí ženu, a to teď nemyslím tak, že žena se neumí zajistit sama, ale že samozřejmě pokud muž dá možnost ženě vlastně která nemusí myslet na to materiálno, jestli bude nebo nebude, jestli peníze na účtě, tak ona vlastně může skrze to začít víc žít v sobě samé, začít víc tvořit, naplňovat to svoje já tím tvořením. A pokud ten muž není úplně blbej, anebo nebudu to tak nazývat, ale pokud má možnost to vidět, zvědomit se, a ono to taky záleží na věku, tak vlastně může na těch pomyslných schodech trošku vyrůst k ní a vlastně pochopit tu intuici a ten dar, který má ona. A vlastně takhle postupně rostou, můžeme to nazvat růst, můžeme to nazvat prohlubování svojich emocí, svého pochopení toho života, ale vlastně, že pořád asi se v tom cítíme nejlépe, když vlastně někdo, kdo chápe intuici lépe, nás tím provede a my můžeme dělat zase to, v čem jsme silní. Ale... Tam je strašne dôležité, aby ten muž sa do toho sveta neuzavrel. Aby proste nezačal ženu finančne napríklad podporovať, ale uzavre sa do svojho materiálneho sveta. Do sveta a vlastne tá žena síce možno finančne je o ňu postarané, ale sa cíti sama. A ona sa začne dostávať do hĺbok, do proste tých mentálnych vecí. Ale zrazu začne sa prehlbovať ten rozdiel medzi tým mužom a ženou. Pretože on má tam ten svoj svet, ona zostáva v tom. A keď to skoro nechytia, tak vlastne ono to už ďalej potom ani nemôže fungovať, pretože on nerozumie vôbec tomu jej svetu a ona nerozumie tomu jeho svetu. Takže tam je taký moment, myslím, že nastane v tom vzťahu, keď sa toto deje, kedy oni si musia v rámci toho vzájomného rešpektu proste si spraviť to miesto a pomaličky byť ochotný s tým druhým to zdieľať a posúvať sa pomaly proste hore. Tam ani jeden nemôže sa do toho svojho sveta uzavrieť, pretože vtedy to končí. Tam z toho nie je cesta von. Čiže určitá ochota a proste určitý ako snaha umožniť aj tomu druhému vojsť do toho tvojho sveta, trošku mu tam nechať miesto. Takže ako zmena? Být připravený na změnu? Ja si myslím, že je to o tom pochopení tej, mám rád to slovo hodnota, tej hodnoty toho druhého, že my sme to, ja som to tak definoval, že jeden z našich učiteľov, Jan Bílý, pozdravujeme, hovorí o kráľovi a kráľovne. A ja som to tak definoval, že vlastne ten král, ten muž je úplne v poriadku, keď má podľa mňa to ego, ktorý chce dobiť ten svet. A že on vlastne iba rozširuje to územie a on ide furt ďalej, teda v mojom prípade. A ja si myslím, že tá kráľovná vlastne, ona je na mieste jednom, tom dobytom, a ona tam vie vybudovať to kráľovstvo, že tam začne kvitnúť. A tam sa ten kráľ vždy vráti a vlastne že wow, že tu je to proste domakané, ale zase potom odíde, zase bude tam rúbať. To je oblíbené slovo. A ja si myslím, že tam, keď toto nastane, tak vtedy sa muž nemusí dávať umelo do role, že bude bez toho svojho ega a kladiva, pretože on ho potrebuje. A keď to tak nie je, tak sú potom tí ženštili muži a zároveň tá žena je strašne vlastne, má tú silu a to ona vlastne tvorí a vyživuje to kráľovstvo, lebo ten kráľ je taký ako, a sa to páči táto symbióza, že kráľ ide do diaľky a kráľovná je do hĺbky. No to každopádne. A je to vlastne ako takto, tým pádom.
to je strašné, ako keby si myslím, že veľa práce toto pochopiť v tom vzťahu a je to momentálne, myslím si, že ako ten svet to rozbil úplne, že to je z neho znevažované, že aj tak sa pozerá ten človek na tie ženy, že žena je doma proste, to je na tom mieste, že to je, a potom aj tie ženy chcú strašne byť tiež tí bojovníci a zase tí muži, ktorí sa boja toho, aby, keď majú tú silnejšiu ženu napríklad, tak tí sú tam doma a hrajú sa na kráľovnú, hej, pomaly, takže a myslím si, že toto je strašne ťažké, ale to je vlastne ono. Tam je dôležité možno k tomu povedať, že to, že žena podporuje toho muža, neznamená, že sedí doma a varí. No to že vlastne ona má svoj život, svoj svet, proste žije, stará sa o to, aby bola šťastná, bola spokojná, mala v tom živote to, čo ju baví. A v tom, že ona je v tej radosti, že vlastne ju ten život baví, že nie je nejakým otrokom niečoho, fakt ako počúva tú otázku sama pre seba, čo chcem, čo mi robí dobre. A v momente, keď ona je v tej radosti podporenej tým, že vlastne napríklad ten manžel ju finančne zabezpečuje, tak ona môže žiariť, že? A teraz nie je nič krajšie pre muža, keď príde doma, má tam rozžiarenú ženu, ktorá zažíva krásne veci a teraz presne nemá on zase ten svet uzavretý, ale ju vezme so sebou, alebo proste jej umožňuje vlastne byť v tom jeho svete tiež nejakým spôsobom. Byť medzi ľuďmi, že? Proste žena nesmie zostať zavretá doma s hrncami, to je koniec. Ale to není myšlený tak, že samozřejmě jako muž je ten, který materiálně zajistí ženu a jako uvolí se k tomu. Jo. To je jako tak, že vím třeba na našem vztahu, že když Silva má možnost nepřemýšlet nad věcma, přestože ona spolu buduje naší firmu, ale nemusí se starat o to, jestli jsou peníze na účtě, kam investujeme, tak ona samozřejmě může víc tvořit, že jo? Takže ona doopravdy může dělat to království, kterým je založený na hlubších hodnotách, než já nevím, kolik jsme zrovna prodali čokolády do Japonska, nebo jestli jsme prostě zrovna byli někde na nějaký titulce něčeho. Protože to je hezký, to je podtržení něčeho a jsme za to vděční, ale není to ta pravá hodnota toho tvoření a toho, co tam je cítit. Takže to vás neudrží, aby ste ďalej boli šťastní. A ja si myslím, že keď ten král nemá tú kráľovnu a toto, tak on vlastne nemá domov. Preto tí high performer korporáti sú proste v práci 20 hodín denne. Kde sa vrátiš? A vlastně jediný, co je to určující, je samozřejmě úspěch toho materiálna v tom korporátu. Že? A já teď se neříkám, že korporát je špatný, ale když si někdo sám odmítne mít domov a já říkám vždycky nebudu jmenovat, ale teď budu jmenovat schválně. Třeba ten životopis Steva Jobse mi nepřipadal moc jako šťastný. On vlastně sám odmítl, vlastně pravděpodobně si pochopil tu svoji dceru, že jo, a měl to tam takhle komplikovaný. Vytvořil si tu realitu takhle, tak vlastně potom ano, byl neuvěřitelně úspěšný na úrovni nějakého produktu, ale otázka, jak moc byl jako šťastný s tím, co vlastně si dovolil žít, že jo, s tím a sdílet. Protože stejně to nakonec o tom sdílení, když přijdeme domů, a já budu rád doma taky, já jsem rád často doma a Silva jde do toho boje. Určitě včera tady zrovna se starala o boby, který nám přišli z Kolumbie a zjistili jsme, že jsou prostě pomatlaný krabice a že máme 3x33 a nemáme 29. Musíme zjistit, jestli 29 není nějaká blbá označení něčeho jiného v Kolumbii, což nevíme. Ale třeba jo, ježišmarja, to vystřihni. Víš, že kdyby jsme našli 29, tak by vlastně se mohlo stát to, že by jsme byli o dost bohatší. Na úrovni. Bylo šťastie. Bylo hodně štěstí. Kým z Kolumbie na město čokolády nepřišel kokain, tak je to pohodě. A ježiš, a teď to propálil, to nikdo nevěděl. Já jsem se chtěl zeptat, protože vy jste o tom mluvili, o tom, a to vaše společné tvoření vygradovalo vlastně v době covidu. Vy jste to připravovali už dlouho, ale pak vlastně vzniklo teda Primal Stage a potom Stage on Mars. On Mars. Proč Mars? Protože třeba pro mě ten Mars je vlastně oddálení se od mě samého. Jo? To je vlastně, já vím proč, ale když to vezmu třeba to létání na měsíc, létání ven, tak vlastně je vtipné, že mě třeba mrzí, že se nevěnujeme víc naší planetě. Tak by mě strašně zajímalo, proč jste si zvolili to Stage on Mars a v jakém je to stádiu
Tak to? Ja k tomu poviem jednu vetu a potom to povieš ty, pretože Stage on Mars vymyslel Milan. Ja som vymyslela pôvodne Primal Stage. Takže pre mňa Mars je tá metafora toho, že keď už ma to tu nebaví, ten každodenný život, proste to, čo som si do ňoho všetko dal, tak už mi proste niekde ako pretiekol pohár, hej, prerastlo cez hlavu. Tá realita, jo? Že presne chceš tak, tak vlastne si povieš, ja si idem na Mars. A za mňa, vlastne my sme vytvorili Stage on Mars, to miesto, kam vtedy môžeš utiecť. Že naozaj ideš na ten Mars, kde tieto ako keby pravidlá tvojho každodenného života neplatia a kde je to úplne nejak inak. Ale názov Stage on Mars Takže si doopravdy jako přiznáš, že seš jako over a že potřebuješ vypadnout. Jedna z možností. Což ale je fér. Protože každý máme někdy over a říkáme to. A už si povieš, a dosť, ja idem na Mars. A fyzicky fakt ty tam proste prídeš. Takže za mňa je to Mars v tomto je úplne fantastický, že sa to tak volá. Ale vymyslel Milan ten názov, takže... Tak ja poviem tú racionálnu genézu. V podstate, jak som sa hýbal roky v tom povrchnom svete, tak to je strašne vtipné. Ja som si zapísal pred rokmi do diára, že najväčší ako keby biznis bude v tom návrate back to human, k ľudskosti. A my sme vlastne sa o tomto bavili a hľadali sme v podstate, že čo by mohlo byť niečo, kde by sme vlastne vytvorili priestor, kde ľudia sa trošku môžu vrátiť k tomu základu, uvedomiť si, že sú ľudia, dať na chvíľu preč tie svoje strašné tituly a nálepky a pomenovania a tak ďalej. A v podstate začali sme spolu robiť konstelácie, systemické konstelácie s Janom Bílym a zažili sme ich aj ako keby v divadle a vznikla idea, že poďme skúsiť ako keby zobrať divadlo, niečo vlastne z tejto techniky, urobiť to trochu viac odľahčené ale zároveň hlbšie, aj trochu ezoterické, aj trochu entertainment, aj trochu zábavné a vlastne dodnes úplne nevieme, čo to je. Presne to sa stalo, o tom hádame, máme taký tím a teraz to riešime, čo to vlastne je a krása je v tom, že sa to nedá pomenovať vlastne, lebo ono to je všetko. To, na čom sme sa zhodli, to že vlastne hodně jde sa to... taky, že neviem pojmenovať nejaké veci, takže to máme spoločný. A ja som ten nálepkár z tých trojuholníkov, takže ja som z toho úplne na prášky, že vlastne nemám tam nič napísané. Nemôžeš říct vlastne, to sa mi ešte nikdy nestalo. Elevator pitch. Řekni mi elevator pitch. Počkaj, to sa mi nikdy nestalo a pri tomto projekte, ktorý je teda ako fakt náš, lebo ja väčšinou teda robím pre druhých, tak to nefunguje. Ale v podstate vzniklo to ako z viacerých rovín. V podstate moja pointa, ako to interpretujem, je to, že je to miesto, kde sa ľudia môžu hrať so svojou realitou. Na to slovo hrať sa, prišli sme na to ja teda, že ty keď sa dokážeš s niečím hrať, tak vlastne z toho dáš preč úplne všetok tlak. To znamená s problémom, s nejakou otázkou, ktorú, ja neviem, filozofickou, so zlým šéfom, so ženou, ktorá ťa bije doma, ja neviem, zo školy. Ty keď dokážeš zmeniť ten, a to všetci poznáme, že začneš si z toho trochu robiť srandu. Ľahkobytí sme sa bavili. Ľahkobytí. A v podstate to tak vzniklo, že poďme vytvoriť priestor, kde sa môžu ľudia hrať a ten Mars je vlastne vzniklo tá ako metafora toho, čo povedala Zuzka, ale je to tá metafora toho, že ty si tam môžeš dovoliť zrazu tú hru, ktorú si normálne túto bežne nedovolíš, pretože ten život je strašne dôležitý. Doma to máš takto, v práci to je takto, tam si manažér, doma si otec a vlastne, a to mala byť taká diera v realite, to myslel Vašek, Dejčmar by the way, ten názov. Že ty tam proste vypadneš z tej zeme na chvíľu, aby si mohol si vyskúšať ten Mars a tú svoju hru. A ideálne naša vízia je, že potom si ju zoberieš naspäť na tú zem. Ale prišli sme na to, že to je vlastne že si tam vlastne dovolíš niečo, čo si bežne nedovolíš. A robíme to koľko rok? No, v septembri bude rok. A ono to nejak funguje. Ako to vlastne stále úplne pre každého nejak inak, to je na tom, preto sa to tak ťažko popisuje. Mars sa to volá z dvoch dôvodov z tohto a ešte preto, že David Bowie má pesničku Life on Mars, ktorá je taká hymna oficiálna, vlastne moja teda pre ten projekt. Ja ju tam aj občas spievam. A tá pesnička je tiež o tom, že on tam hovorí, jak to je celý ten svet a tá pesnička je 60 rokov stará a je vlastne úplne o rovnaké situácii, ako je dneska. Tam malom dievčatku, ktoré proste mama ju kričí na ňu, otec si ju nevšíma, pustili jej nejaký film, brainwashujú jej hlavu a ona proste nechce sa pýtať, či vlastne život na Marse, či môže vypadnúť odtiaľ. No a to je vlastne tá metafora, plus ešte sa mi páči, ak som tam začal študovať viac toho Bowieho, tak on vlastne robil to isté, že on vlastne, on neustále menil identitu, no, on menil extrémne, ale on menil preto, aby našiel tú svoju. To znamená, on bol stále na Mars, teraz takto idem a teraz takto idem a teraz takto. A na konci vlastne tie posledné roky si myslím, že on už bol ako on. A že možno, jak stále riešime to, že jak byť sám sebou,
tak možno tá cesta k tomu je skúšať nebyť sám sebou, aby som zistil, kto som. No, tak říká se, zkusit aspoň to, Jo, co doopravdy nechci a potom môžu nejakou cestičkou alebo aj čo chceš. Pretože napríklad, dobre, ja som tam začal spievať a ja som vždy chcel spievať, ale som si to nikdy nedovolil. Že doma vo vývačke alebo niekde. Tam proste na tom priestore si dovolím zaspievať aj, neviem, čokoľvek už teraz. To neznamená, že som spevák. A tady to dáš? No, uvidíme ešte. To je ďalší level. No, ono to postupne. Pretože je fakt, že to javisko na Marse je na javisku, je v divadle. A to je jedna z kľúčových vecí, že to javisko na Marse je vlastne v priestoroch divadla. A to divadelné pódium, my sme zistili, že robí s ľuďmi zázraky. A my sme to práve zistili na tom konštelačnom výcviku, kde ten jeden víkend bol proste v divadle v Celetni. A to bol pre mňa ten moment, kde to začalo, pretože ja som zrazu videla ľudí, ktorí tam napríklad boli počas toho výcviku dosť ticho. Zrazu vyšli na to javisko a tam to bol iný človek. Tam z toho človeka proste vyšlo niečo, čo doteraz neukázala. My sme boli úplne hotoví, ja si pamätám, jak sme sa tam smiali a jak nás to strašne bavilo. A my sme si uvedomili, že vlastne to divadlo skutočne vyťahuje z ľudí to prostredie toho javiska a toho divadla. Ty si zrazu v inom prostredí, ako v tom každodennom. Čiže skutočne, keď to preženiem, keď ty si vážený právnik, ktorý vo svojom voľnom čase hrá golf a celý tvoj život je postavený okolo tohto a ty tam zrazu prídeš, ty toto všetko pustíš. Ty toto všetko vlastne necháš na zemi, necháš doma, necháš v tom bežnom živote a tam možno na chvíľu si sadneš a si nikto. Alebo si, ja neviem, zrazu nie si Jan, neviem jaký, zrazu si Honza. A teraz len tam sedíš a užívaš si proste ten pocit, aké to je, keď na chvíľku z toho svojho každodenného života vystúpiš z tej dôležitosti. Ale môže to byť samozrejme naopak. Ty môžeš mať doma, ja neviem, byť presne mama v domácnosti a potrebuješ medzi ľudí alebo niečo také. A to je ono proste, to sa tam deje a na tom javisku niečo z teba vyjde. Aj keď nejakým spôsobom vlastne nechceš niečo sa vyjaví. A aj keď vlastne ty nechceš sa zapájať. Na javisku na Marse sú vlastne dve dôležité veci. A jedno je, že je tam absolútna sloboda. To znamená, ty robíš, čo robiť chceš, čo cítiš, čo je pre teba príjemné, čo nechceš, nerobíš a bez problémov v bežnom živote ty nepovieš, no prepáč, tak ja si tu teraz k tebe nesadnem, ale a tam nechcem, prepáč, dovidenia, ako idem do hľadiska, budem sa pozerať, pretože zrovna nemám chuť. Takže tam tá práve, človek si môže zažiť, čo to je tá absolútna sloboda a tá absolútna zodpovednosť. V podstate. Za to, čo sa mi stane a nestane na javisku na Marse aj na mne. Proste, ak tam niečo zažijem, tak pretože som tam vošiel, a niečo som si vypýtal, ak tam nič nezažijem, tak pretože som sa neodvážil, zostal som sedieť a len som chcel počúvať a je to zase fajn. No a tam sa krásne ukazuje tá zodpovednosť, ak sme o nej hovorili, že to je vlastne to jediné pravidlo, také veľké pravidlo, ktoré je vlastne o tom, že čo sa ti tam nestane, je tvoj problém. Že ľudia, ak sú ľudia naučení v divadle, tak môžem sa iba pozerať? Môžeš. A môžem tam hrať? Môžeš. A môžem to režirovať? Jasné. A môžem si zadať hru? Jasné. A proste je tam úplná ako keby sloboda tej tvorby. To znamená, nie je tam nikto, kto to kvázi vedie. Vedie to vždy niekto iný, podľa toho, kto chce. A to nám prišlo, že my sme to vlastne najprv mali postavené, že tam budú nejakí profesionáli a lídri. A vlastne sme z toho uberali, zistili sme, že to vôbec nie je potrebné, že ty keď dáš preč z ľudí tie masky, tak ja, čo celý život, čo celý život mne rozpráva, aký som kreatívny a robím s kreatívnymi géniami a ľuďmi, tak ja teraz tam hovorím aj často, že tak zistujem, že to vôbec že tí ľudia, keď tí sú tak kreatívni, tí obyčajní ľudia, ktorí nerobia v tej kreativite, ani sa nenazývajú kreatívnymi, že keď sa si to dovolia a idú sa hrať, tak ja som že vôbec nie kreatívny oproti ním, lebo to, aké nápady tam lezú z nich, to je takto na to kúkam, ale tak to snad nie možné, tak ja tu s nejakými nafúkanými ľuďmi z reklamných agentúrmi si rozprávame, že aký sme my ako ty si tak kreatívny. Vôbec, to je takový hezký, ako jsem kreatívec. Ale najlepšie, že tam príde človek, čo povie, že nie je kreatívny. No, ale to ja neříkám, že ty nejseš kreatívny, sorry. No nemusíš to říkať. Ale že jako spousta lidí jako dopravdy o sobě přijde a ten titul si dá samo. Áno, tak sa vlastne, je to zase label, ktorú si vlastne nalepí na seba. Ale príde človek, ktorý povie, ja kreatívny nie som. A zrazu príde prvá možnosť a niečo povie a to je úplne úžasná vec. Takže... A to je o té hře a myslím, že každý dítě je kreativní. Je to jenom tak. jsme to v sobě zabili, že jo. Proste... No a potom zistíš, ja to zistím a ja som z toho vždycky v šoku na konci toho večera, že my sme všetci úplne rovnakí. My máme len inú formu na povrchu, každý si vytvoril nejakú formu, ale potom vlastne tie
tá tvorivosť je úplne z jedna proste to je energia a tam sa to nejak sa to tam prostě napojí a prostě to vlastně je to jako neuvěřitelné. Ale tohle, aby ten člověk některý přijmul, je velice těžké a opravdu je tam základ toho, že musíme, nebo ne musíme, ale je krásný tu osobní důležitost nechat někde stranou. No a ak sa hráš, tak nemůže být důležitý. Je to tak, že? A když seš, to je tak v tom sportu, když jsi ve flow, tak je vlastně úplně všechno jedno. Je to prostě tak. chceš si dobře zahrát a vlastně jestli prohraješ, vyhraješ, nebo jak si vyhraje, tak to ti vlastně úplně jedno. Jako hlavně jde o ten pocit. Takže vy navozujete pocit. A diváci se následně diví. A je to diviště a ne divadlo. Diváci tam vlastně nikdy žádný nejsou, lebo všetci sa chcú hrať. No já vím, že i ty diváci, když jsem tam jednou hrál, tak jak nás natočili, jak jsme začali si hrát s tím a začali nás tam fotit, že jo, a my jsme si říkali, hustý. Ale to je fantastické, lebo nám všetci kamaráti teraz boli a hovoria, a môžem, aj budem v hľadisku, ja OK. Väčšina ľudí príde s tým, že sa nebude zapájať. Nikto tam neostane. Hej. Ale Pečo, prosím ťa, ty si javisko na Marse zažil, tak aký bol tvoj zážitok? Já jsem ho zažil suprově, jednou jsem se tam dostal i do stádia takovýho, že jsem si tam honil pěkně tu důležitost. A dobré, ne? Bylo to super, no. Jednou jsem tam zjistil, že nebudu zakládat politickou stranu, přes Milanem jsme měli takové jako myšlenky a jako jsme říkali, se líbil ten jeho jako ještě Rubať, jo, vy Češi jste takový jako nemastný, neslaný, my na Slovensku rubeme a jako jsme takový v tomhletom prostější, jednodušší, i přesto, že vlastně vy třeba máte tady víc potenciálu, tak my prostě to tam jako prorveme. To se mi líbilo, tak jsem nad tím chvilku přemýšlel, takže mě stage dost přesvědčil o tom, že to není moje cesta. A potom teda i Silva tam měla hustý zážitek, když teda stvárňovala našeho ministerského předsedu, tak ona nemohla potom asi 3 dny zvednout ruku. Jí se zablokovala totálně rameno, ona nemohla zvednout rameno a prošla si nějakou taky zajímavou transformací a říkala, že už tak, kdyby někdo teda říkal, aby stvárnila našeho premiéra, tak už v životě ne, protože takový strach, který skrze to cítila, skrze tu hru, už nikdy zažívat nechce. Pekne. Tam je neskutočné, jak ty fakt vstúpiš do tých postáv, asi tam niečo prežiješ, čo je čiastočne tvoje. No jasne. Aj keď to hráš napríklad pre niekoho iného. No. Áno. Ale je zase krásné, že si to dovolila, se odvážila. To je jako... No tak on někdo zvolil to, že? A ona řekla, OK, tak to dám. No, má zážitok a už vie, že já tak bych to do toho taky asi šel, bejval. Teď už si myslím, že skrze ní jsem poznal informaci, kterou nemusím prožívat. Radši Dalaj Lámu, teda kdyby něco nebo něco takového. Já mám na vás takový dotaz, já se občas tomu dostávám, protože Milan zmiňoval, že bychom si měli zase dovolit být lidmi, nebo být víc jako lidštějšími. Já taky nad tím přemýšlím často. Ale když se zase podívám na tu historii, možná je zmatená a spletená a taková nikde nebyla. Ale každopádně posledních 2000 let naší existence tady na Zemi není moc jako human, jo. Nemám z toho takový ten pocit lásky nebo láskavosti, spolupráce. Jestli jako to, co teď se třeba tvoří skrze to, co tvoříme my, tu radost ze spolupráce, ty různé ostrůvky, poznávání sebe sama, jestli třeba doopravdy nejsou skoro tím nejvyšší formou lidskosti za tu dobu, historii, kterou my známe, protože předtím to byly války, předtím to bylo často utrpení a tak dále. Jo, jestli jako my neříkáme, jestli to není návrat, ale jestli to spíš není jako pokrok v lidskosti. Jak to vnímáte? Ja môžem povedať, že teraz cítim vlastne s touto dobou, tak cítim oveľa silnejšie prepojenie s ľuďmi. Je to naozaj, možno jak sme boli od seba oddelení, tak nejak umelo trošku, tak teraz vlastne keď aj ľudia, ktorí mali zavreté obchody alebo prevádzky, teraz ich otvorili, tak tam je také nadšenie z toho, že zrazu tam príde ten človek a je tam vzájomná taká úcta a radosť z toho, že sa môžeme vidieť. Ja som dokonca počula, že ľudia radi začali chodiť k zubárovi, pretože zrazu to znamená nejaká... Socializácia. Priamo zubár povedal, že tam človek prvýkrát v živote išiel rád, lebo že zrazu vedel, že niekam ide, bude sa vidieť s nejakou ľudskou bytosťou. Bola to proste socializácia, hej. Takže že nejakým spôsobom táto doba umožnila, že sme si začali zase vážiť, že žijeme,
že môžeme dýchať napríklad, alebo že sa môžeme stretávať, že sa môžeme vidieť, že môžeme spolu sedieť niekde na obyčajnej káve, ktorá predtým... Presne tak, takže ako to bolo predtým, ja neviem, ale viem, že za seba cítim väčšie napojenie na ľudí a na tom javisku na Marse extrémne. Pretože tam, kde sa vlastne odložia tie nálepky a sadneme si tam spolu, tak zrazu to prepojenie je tam instantne. To je medzi cudzími ľuďmi, zrazu je tam taká ako nejaká tá connection tam proste vzniká. A jak Milan povedal, tak bez ohľadu na to, aký život žijeme v tom bežnom živote, tak tam sme tam zrazu parta, sme tam zrazu proste kamoši naladení na seba a tvoríme spolu, pomáhame si, skúšame, hráme sa. Takže ja to vidím, že sa to proste deje, ale či to je niečo nové, alebo či sme to len stratili a znovu to nachádzame. Ja si myslím, že to nie je, ja si nemyslím, že to je nové, že ono to je, tak ja som nežil tých 2000 rokov, teda neviem o tom aspoň. Možno si nepamätáš. Ale myslím si, že to, že v podstate to je práca marketérov, že si z histórie pamätáme väčšinou iba drámy a zlé veci. Ale ja si myslím, že po každom nejakom cykle kríze vždycky príde takéto napojenie a my presne ako boli, ja neviem, hippies po vojne a proste vždy to je. A ešte si myslím, že kto to chce, tak to má vždy. Že to je v podstate o tom, že o tej voľbe, že príde presne pandémia a nemôžeš ísť ani s obsom von pomaly a ty sa môžeš rozhodnúť teda, že budem doma plakať a počúvať rozhlas, čo sa stalo, alebo môžeš robiť divadlo, kde sa stretávaš s ľuďmi, hej, a ty keď začneš, urobíš tú action, tak zrazu máš pocit toho pokroku. Podľa mňa takisto strašne veľa ľudí má teraz pocit absolútneho ako antipokroku, pretože si to proste si zrútili sami v sebe ten takže ten obraz třeba spoločnosti. Ja si myslím, že ľudia vždy tým, že ak médiá fungujú a aký sme v podstate, že si vždy pamätajú viac tie drámy a tie zlé veci a ešte to sa tak dobre hovorí, teraz sú také možnosti ako nikdy predtým, to si hovoril úplne každý. Možno David Bowie, to o čom spieva v tom Live on Mars, to je presne to isté, čo sa deje dnes a to bolo 1960, keď to zložil. A vlastne aj v tom umení napríklad vidíme, že tie veci ono sa to stále opakuje. Ja si myslím, že je to o tom, čo chceš vidieť. Ak chceš vidieť pokrok, tak vidíš pokrok. Ak chceš vidieť skazu, tak vidíš skazu. A potom čo s tým urobíš? Jo, takže neštěstí, bolest, co tam ještě říká, že to všecko můžete najít na zemi. Úplne všetko. Vy si to rozhodnete, ale môžete tam najít i radosť, štěstí a potěšení a tak dále. A to si uvedomiť, že ty si to volíš. No jasne. A zase vědomá volba. Presne tak. Modrá pilulka nebo červená pilulka. Ťažké, je to ťažké. Ale uvidíš pravdu. Ale to, co chceš, uvidíš pravdu. Ale to možno trošku zabolí teda. No, to je právě, no. A to vlastne chce tú odvahu, hej? Že vlastne napríklad aj prísť na javisko na Marse chce trošku odvahy, pretože ty nevieš úplne kam ideš. Počul si, že vlastne to je... Nějaký Milano Zuzka, ježišmar. A počul si... Já jsem ho viděl nedávno, když dávno jsem něco říkal o zlatým trojuhelníku, teda řezu nebo čem. Já jsem mu vůbec nerozuměl, ale teď mě zvou na Mars, tyjo, ještě, tyjo. A ještě sa to takto bolo, že Mars. Tam budujeme rychlejš než ten Musk, že jo. No, a chce to trošičku taká odvaha, že vstúpiš na tú nepoznanú zem, že? Vlastne to je tiež pekná metafora k tomu. Zaslíbenou. A zaslíbenou. Ale ty si môžeš skúsiť aj na nezaslíbenou. A to je... Ja vím, ale moja je zaslíbená. No tak to ja viem. Ja to vidím, že tvoja je zaslíbená. Ty si prišiel na Mars, zobral si z toho najlepšie, čo si mohol, že? To je, zase to bola tvoja voľba, že si to využil pre seba, že? Správne. No tak určitě, já jsem tam přišel trošku zase nejít pokrok, že a chtěl jsem vyhrát, že každý chce vyhrát. To je správne. Bývalý sportovec. Počkaj, to je si povedal zaujímavé, že každý chce vyhrať a málo kdo si to ochotný priznať. To je taky pravda. To mě to říkají, že ty sportovci, a když přijdou na turnaj, tak každý chce vyhrát. Že? No tak ty už hej, no, ale si myslím, že úplně každý chce vyhrát. No, čo pre teba znamená výhra, že? No právě, teď jsem to chtěl říct. No. Protože právě třeba pro mě už výhra jako neznamená zase jako úplně odevzdat všechny moje jako časové možnosti jenom proto, aby jsme zvýšili obrat. Pro vás taky, že jo? Proto jste začali dělat tohleto. Teď to je taky dobrá otázka otvírat tohleto v lidech. A proto máme ženy, aby se to rodilo. A to som chcela povedať, že čo je výhra pre ženu? Je výhra pre ženu byť úspešná podnikateľka, bude vtedy šťastná a možno zničiť si vzťah, pretože vlastne udupe toho manžela svojou ambíciou. Možno pre niekoho, hej? No pokud se v tom cítíš dobře, tak je to výhra.
pokud se v tom necítíš dobře, být tady na téhle úrovni. Já třeba si dokážu představit, že se nebudu cítit dobře, když bych pořád byl s dětma a hrál si s nima. A tiež je fajn si to priznať. A je to strašne ťažké si priznať, že ja sa nechcem denne hrať s deťmi a považovať to za naplnenie svojho života. Presne. Ja to tak necítim. A povedať si to nahlas, to trošku tak ako zabolí, pretože tá spoločnosť hovorí... Očekáva niečo iného. Áno, presne tak. Hovorí, ale veď je super, ty máš teraz deti, teraz sa s nimi hraj, buď v tom šťastná. Mám v tom byť šťastná, hrám sa s tými deťmi, som v tom šťastná a vnútri cítim, nie som šťastná. OK, nikomu to nehovor, ani sebe. A teraz ten moment, tam je krásny ten moment, keď si človek povie, som tu, pretože napríklad teraz tie deti to potrebujú, ale ja by som tu byť nechcela. A ja som to skúšala, ja som toto fakt testovala sama na sebe, že som napríklad bola tam s deťmi v momente, keď som mala chuť byť úplne niekde inde a ja som si nahlas povedala, ja tu trpím, ja tu byť nechcem, ja by som chcela byť tam. A v momente, keď som to povedala nahlas, tak sa to ukludnilo a ja som si začala to hranie s tými deťmi užívať. Ale musela som povedať nahlas, že tam byť nechcem. A zrazu vlastne som priznala tú svoju potrebu, to, čo chcem a zrazu to nebolo dôležité to druhé. Ale bez toho, aby som si to takto vypovedala sama v sebe, tak by som tam sedela a trpela a nepriznala si to. Ešte by sa zhrala na obeť. Presne tak. A ideš do obete momente. Áno, a život kontroluje teba, nie ty život. To je tá výhra. To je tá odvaha. To je tá odvaha to povedať nahlas si sám pred sebou v prvom rade, až potom tým ostatným, hej? Sám pred sebou, no svojí, čo chcem. Áno. Hej. No tak jo. Já bych se ještě zeptal na poslední otázku. Co... Mám to teda kromě, no to možná to bude předposlední otázka. Když se tady jako bavíme o tom, že opravdu si umíme už víc hrát, tak co to nám to dalo? Je vidět, že z Milana se stal daleko menší bojovník, než byl, což je pro mě úžasný a ono pořád, ale je dobrý, že toho bojovníka, toho Hulka, v čem se umí změnit Hulka, je mu podobný, takže v sobě umí ho zase najít. Našli jste jako něco, co vám ta doba vzala? Jako... Teraz po tých. Ja som to teraz rozprávala. Ja, tak poviem ja zase. No, a keď už musím. Ale zostane ticho. Ja si myslím, že mňa vzala to, čím som začal tu, a to hodnotím ako pozitívne, mne vlastne nevzala nič, čo by som hodnotil negatívne. Že najprv som bol z toho, vzal mi komfort na začiatku, z toho som bol ako rozhodený, že zrazu ja napríklad pracujem veľa tak, že som po kaviarniach. Povalač normálny kaviarenský a zrazu všetko to zmizlo, čiže som vlastne ako nemal kam ísť. Musel si byť v kancelárii, to boli byť v kancelárii. Ale zároveň napríklad teraz už vôbec nemám, ale nemám, zase ako do esky pôjdem rád. Ale vzala mi to ako ten komfort, ale ktorý vlastne mi ukázal, že vlastne vôbec toho toľko nepotrebujem k tomu komfortu. A vzala tú dôležitosť, hej? Aj mne teda, že v podstate tým, že mi vzala tú dôležitosť, tak mi dala vlastne to, že som ochotný do toho zrazu vnášať viac ľudí, viac perspektív, viac názorov a vlastne tie veci viac, ako dala mi schopnosť spolu vytvárať. A to je docela dar, že ti to vzalo dôležitosť. Ja mám pocit, že mnoha lidem to dalo dôležitosť. Že ty si vlastne ako si tú dôležitosť nechal, je to ako s tím nesmrtelná teta, mu vzali ten rozum a dali to někomu jinému, tak ty si to nechal vzít a dal to někomu jinému. Čo mi to spôsobilo, ale to vlastne tiež vyvrcholilo taký náš momentálne spoločný produkt, by som to nazval iný, je, že ja vlastne som teraz ako neskutočne trpím, keď počúvam v tom biznise tých dôležitých ľudí. No. Ja vlastne nemôžem tam sedieť, ja musím odísť, alebo teda respektíve si veľa kreslím a mne je z toho ako fyzicky zle. Presne, fyzicky zle a tým pádom... Je to ukázka, že kolik si toho nakreslíš, že je podľa toho človek dôležitý? Nebo... ale tým pádom som došiel na jednu vec, že toto sa všetko odstráni, tak jak na tom javisku na Marse, keď ty nenecháš tú zodpovednosť na sebe, aby si to ty vyriešil ako dôležitý, ale ty ju zdieľaš s tými ľuďmi, ktorí sú tak dôležití, aby za ňu prevzali zodpovednosť a napríklad tie veci spolu vytvorili, spolu odprezentovali a vtedy sa to všetko mení. My sme vlastne s Zuzkou posunuli môj ten trojuholník, ktorý je o hodnote a value, sme z neho spravili divadelnú verziu. Znamená, že tam príde ten klient, ktorý chce postaviť značku napríklad
a my mu to dáme zahrať, ten trojuholník, on tam musí stáť na tom javisku a hovoriť tie jeho fantastické vety a názory a tak ďalej. Já jsem to slyšel s tou politickou stranou, co jsem tam říkal. No ale a tým pádom, a tam sa stali dve veci. Ja to v podstate nechám na nich, že není na mňa zodpovednosť. A zároveň oni si to vyriešia sami. To je geniálne. A to je vlastne toto je niečo, čo teraz sme skúšali 2-3 krát spoločné. A mi to príde znova, aj tým, že tam mám tú ako silnú ženskú energiu v tom, tak aj mňa to ako keby, mne to pomáha to balansovať a vlastne určite to pôjde ďalej za mňa týmto smerom, že ešte viac vťahovať, ešte dávať preč tú dôležitosť či už svoju alebo koľkoľvek iného a nechať to proste na ľuďoch, nech si to aj sami vymyslia. Hej? Že vlastne od toho guru k takému guidovi skôr, ako keby iba akože presne čo poviem, tak okej, no tak si tam sa postav a teraz prečítaj ten mission statement tej osobe a keď sa ti začne smiať do tváre, tak sa nečuduj. Tak to je jednoduché. Že to mi to dalo a za to som strašne vďačný, lebo to ma strašne baví. Super. Zuzko, to by to dalo to, že Milan není dôležitý. Niekedy. Ježišmaria, by som vedela rozprávať o tomto proste hodiny. To pôjde, ešte máme třeba do 10 minút máme. Nie, táto... Ideme proste, 10 minút. Neříkáš nie, ja říkám ešte 10 minút máme. Sorry, tak ja som tady ředitel. Mne sa to teraz tak napája, vieš, ja to teraz tak ako nacvičujem. Ja som tady dôležitý. Výborne. Nemusíme byť my, to je skvelé, ďakujeme, Peťo. Ja taky děkuji těm neméně, že sú dôležití, ja nemusím byť. Ja vám tiež ďakujem teda. V nejakom momente je super, keď sú dôležití ostatní a ty sedíš, že proste sa necháš ako... Super, keď si všetci ďakujú. Tak dostaneme pri tom ďakovanie. Nie, pre mňa táto doba mne dala jeden veľký zásah do života. Pre mňa ako vážne to bol zásah do života, bolo keď mi všetky deti, 3 teda, zostali v jednom dni doma. Hej, tak ja tomu hovorím, že to bolo to ako najťažšie, čo som si hovorila, že by som si vedela predstaviť. Stačilo, keď jedna z nich ochorela a zostala doma. Tým, jak vlastne mám chuť proste tvoriť a žiť a pracovať a proste veľa vecí zažívať. Tak ten moment, že zostali zrazu všetky doma, mňa zasiahol. Ja som sa z toho fakt ako spamätávala. To asi zasiahlo obidvoch. Mňa to zasiahlo, lebo Zuzku to zasiahlo. Zlatý, ešte som sa nemala nikam odsťahovať, lebo všetko bolo navreté. No. I kavárna. Ale strašně pomáhal. Kavárny hotel. Mohl si být klidně u nás v Bistru, nebo tady, že jo? Vidíš, mohl si zavoláš kámoša. Pri 4. vlne som u teba. No, super. No nie, ale on bol zlatý, pretože... Mít ráda. Počkaj teraz, že som bol zlatý. On bol zlatý, pretože on naozaj o 4. vedel, že má byť doma a začína daddy time a maminka odchádza. Proste odchádza sa predýchať a tebe sa smial Vojta, že niekto hovorí, že wow, on fakt o 4. proste ide domov. A ako fakt mi v tomto pomohol, že ja som ten deň ustála, ale o tej 4. som vedela, že proste potrebujem sa ísť nadýchnuť, hej. Ale tam bola zaujímavá pre mňa jedna vec a to bolo to, že to, čo som považovala, že je vlastne katastrofa, tak ono, jak to vlastne prechádzalo, jak som sa v tom naučila fungovať. Najprv som išla do extrémneho starania sa o tie deti, potom som zistila, že to není potreba. Že ja nemusím za to, že oni sú doma a sú na online škole, ja nemusím zrazu zahodiť kompletne seba a svoje potreby a začať sa venovať im, lebo ich to otravovalo. Začali zrazu ich zodpovednosti dávať na mňa a ja teraz pozerám na to a hovorím si, že vlastne to tiež nie je správne. Takže ja som zistila, že úplne ideálne je, keď ja pokračujem vo svojej práci. Oni vedia, maminka pracuje, v tejto dobe my sa hráme, alebo my máme online školu a potom bude čas, kedy sa zase budeme hrať alebo budeme robiť niečo spolu. A tým pádom tá najväčšia vec, čo mne dala táto doba, že som sa naučila povedať si toto áno a toto nie. A ja to nazývam to osobnou zodpovednosťou, že toho bolo tak strašne veľa, že ja som v nejakom momente povedala, tak je 9 hodín a ja do 12. pracujem. A teraz to znie, že no a tie deti s tým nemohli súhlasiť. Ja som to mala tak jasne v sebe, že tie deti odišli o 9. do izby a oni sa do tej 12. hrali. Preháňam, od 10. do 12. 2 hodiny. A oni fakt proste vedeli, že to je obdobie, alebo to je doba. Že to je čas, kedy proste maminka pracuje a kedy my sa hráme a vieme, že potom príde nás čas. Ja za to som strašne vďačná, pretože mne to tým pádom pomáha teraz ďalej. Že na niektoré veci si proste poviem, nie, to už pre mňa nie je fajn a ja tam už nejdem, alebo tam nezostávam, ja stále odchádzam. A mne je lepšie so sebou v mojom živote. Tak. To je vtipný, my jsme to měli podobně, vy máte 3 děti, ale trošku starší. Mně to teda dělalo komplikace u toho 2letýho, ten to ještě nechápal. Nevím, taková přirozená věc, že tatínek pracuje, tak neotravuj. Co chceš mlíko? No, tak... Ono to nesmí být úplně neotravuj. Já si dělám legraci. Ale jo, super. Já mám teda poslední a to je možná
taková otázka všeobecná, protože ty podnikáš, jako máte vlastně podnikání, nejste závislí na nějakém korporátu, my taky podnikáme a mě se dotýkala jako otázka svobody, jako podnikatel. A samozřejmě už jsem si to zpracoval, chápu to, je to prostě moje představa nějaký pravdy a svobody, jaká by měla být. Ale jak jste to vnímali, nebo jak to vnímáte třeba doteďka, jak jsou to média, jak jsou to věci, které se jako vlastně dějou. A mně připadá, že třeba tolerujeme víc věcí, než bychom jako, třeba jako společnost měli. Berete to jako, že to je prostě přirozená teda věc, nebo že třeba bychom měli minimálně o tom víc mluvit? Vlastne... Už bych rúbal, ako... A zrovna ja nie. To je teda zaujímavé, pretože ja som... A zmena. Ako keď som poviem, že v tej pandémii, keď na začiatku prišlo, že zákaz vychádzania z domu, tak to normálne bolo zle. Ale vlastne potom som si uvedomil, že to je... Že oni to vlastne, tú slobodu ti nevezmú. Že ty vlastne, aj tak žijeme ako v tom prostredí zatiaľ teda, chvala Bohu, že ja to považujem za celé to, teraz to ešte ma prídu zavrieť, že to je celá taká fraška, akože, že v podstate aj tak si všetci robia, čo chcú. Aj tak ako je to také, ako, ja nemám pocit, že by nejak sa obmedzila sloboda, naozaj. Ja proste, aspoň, ja som úplne prestal asi v polovici to sledovať správy, ja som si vymazal Facebook. No, hej. Instagram potom som sa dal naspäť, lebo mi to chýbalo, ale Facebook nie. Takže celebrita už ako vlastne. Napríklad moja mama tá strašne bojovala na Facebooku, to je Johanka Zarku, so všetkými slobodami, liekmi, očkovaniami a proste, a keď som tam videl tých ľudí, že aj moju mamu teda, zrásať jednu z nich, ak tam strašne bojujú, tak som to ako chápal na jednej strane, na druhej strane spáva, že to je úplne ako, že zbytočné a zase mám tam taký ako čierno-biely názor, hej, že ak ti to tak vadí, že naozaj potrebuješ a cítiš, že ti berú slobodu, tak ale chod na ňu naozaj bojuj. To znamená, založ politiku, ja neviem, choď protestovať, ale nevykrikuj proste do priestoru, to nikomu nepomôže. A ak si vieš sám vytvoriť slobodu, čo si napríklad myslím, že podnikateľ, ak je šikovný, tak si vie vždy vytvoriť tú svoju slobodu sám, zmení produkt, zmení ľudí, zmení firmu a to nie je ľahké, neviem, že to je ľahké, hej, lebo to sú všetko veci, ktoré trvajú dekády možno. Tak tú slobodu ti nevezmu ako len tak ľahko a ja tým pádom to mám veľmi jednoduché. Ak začnem cítiť, že mi niekto bere slobodu a potrebujem za to bojovať, tak by som chcel ale bojovať potom naozaj. Nie ako debatovaním alebo sociálnymi sieťami alebo... A zároveň si myslím, že je veľmi dôležité sa o tom baviť, ale to nepovažujem za boj, za slobodu a... To není boj, já nemluvím o boji, já mluvím jenom o tom, jakým způsobem si třeba tu svobodu nebo nějaký hodnoty ve společnosti, přes svoboda znamená, že máme nějaké hodnoty ve společnosti a můžeme v té svobodě žít s respektem k těm hodnotám, tak jak si udržet ty hodnoty? Ja poviem poslednú vetu, jediné, jak ich môžeš udržať, je, že vychováš dobre svoje deti. To amen. A inak, ako môžeš čokoľvek, ale vlastne to je jediné, čo máš ako vlastne, čo môžeš zanechať po sebe naozaj. Že či pôjdeme bojovať do ulic, alebo podpalovať hrady, alebo niečo, tak to vlastne je, to už sme videli. A vychováš správne svoje deti v momente, keď sa budeš starať o seba. Paradoxne nie o tie deti. Jasné, že sa o ne postaráš, dáš im jesť a podobne. Ale budeš sa starať o to, aby si ty bol spokojný vo svojom živote, pretože vo finále tie deti ťa fakt kopírujú. Ty im budeš hovoriť, rob to takto a zrazu zistíš, ale to dieťa to síce počulo, ale robí to tak, jak to robíš ty. To sú proste nádherné zrkadlá a malé kopie nás. A ja si myslím, že aj keď poviem za mami, tak si myslím, že najlepšia mama môže najviac odovzdať tým svojim deťom, keď ich naučí, ako sa mať rád. A mám sa rada tak, že práve v tých momentoch, kde mi nie je dobre, poviem, nie, to si neprosím. Ja som vlastne to začala aplikovať na deti tým spôsobom, že som mala tendenciu riešiť ich, takto sa nesprávaj, správ to tak. A zrazu som zistila, že vlastne zasahujem do ich priestoru. A začala som to otáčať a dneska hovorím, prepáč, vy tu za stolom kričíte, ja odchádzam, pretože mne tu nie je dobre. Ja sa tu necítim dobre, zostaňte, jedzte, kričte, ja neviem čo, ale ja idem preč. A v tom momente oni to neberú osobne, oni vlastne vidia, že ja rešpektujem sama seba, vidia, že ja vlastne sa o seba viem postarať a oni sa učia, keď im na budúce nebude dobre, tak povedia, nie, ďakujem, ja to neprosím. Príde v budúcnosti niekto, ponúkne niečo, čo sa mne nepáči a povedia, vieš čo, nie, ja toto nechcem. A to si myslím, že vlastne presne posledná vec k tomu je,
my môžeme ovplyvniť tie ďalšie generácie a najlepší spôsob, ako ich môžeme ovplyvniť, je, že sa budeme starať o seba, o svoje šťastie, o svoju radosť v živote. Lebo tým ich naučíš byť slobodný. Presne tak. Čo najmenej sa zaoberať tými vecami, čo nám robia zle. Na záver vtip. Keď vyvesili v našom areáli, v našom dome vyhlášku, že zatvárajú detské ihrisko, tak naša najstaršia celá tam prišla, zobrala kriedu a napísala cesto, že no. Smůla. Takže presne tak, no. Je to tak. Tak jo, já moc děkuju. Chcete ještě něco vzkázat divákům? Ja Jste to řekli dokonale. S tou svobodou. Si už netreba. Netřeba. Děkujeme. A my ďakujeme. No, my děkujeme. To bylo to moc hezky. Skvelá čokoláda. Ideme na čokoládu.